Dobré ráno, konečne vyšlo slnko pod ohňa. Že dneska nás čaká asi skvelý deň. Bude to síce taký klasický tréningový deň. Začnem tu cvičením warm-upom doma, potom sa presuneme na areál, tam budem mať tréning na tichej vode, potom obed, pauza a po obede máme tréning na kanáli, už normálne na divokej vode a na záver si ešte pojeme zabehať. Sme v južnom Francúzsku, priamo pod Pyreneami. A keďže je to miesto, kde sa tento rok budú konať majstrovstvá sveta, tak sme sa teraz došli trénovať na 3 týždne. Môžeš pustiť. Asi takých 30-40 minút robím. Toto cvičenie na rozcvičku, ale keď sa niekedy zle cítim, tak aj dlhšie. Zohnali sme super dom, lebo máme strašne blízko na kanál. Tým, že chodíme dvakrát denne, tak nám to šetrí veľa času. Za 5 minút sme tam. Sme tu. Ideme na vodu. Sme vo Francúzskom národnom tréningovom centre. Krásny areál. Čiže ten záves, tá príprava musí byť s tým vytočením. Tréning na takej jemne tečúcej vode je výborný jednak na také zautomatizovanie každého jedného pohybu, že si to človek tisíckrát vyskúša a potom, keď dáme na divokú vodu, tak už to ide automaticky. Ale ináč nuda, ne? Tak jasné, že... We are in Po. It's almost summer and Jana came here to train. It's our home course, so we're very happy to have the Slovak and many other country here, and maybe we should find some time to show them around town sometimes, but right now they're training really seriously and they look pretty good on the river. I haven't looked too much, but so far all good, and hopefully we can do session together. Yeah. I hope so. We'll see. Maybe some rolls and check out the ocean, go supping. Yeah. You're invited for my session, 8:30 next week. Tomorrow, okay. Okay. 8:30, it might be too early, yeah? I might not come. Ideme si kúpiť niečo rýchlo na obed, máme dosť malo času. Máme presne 2 hodiny do tréningu, 14:30. Máme 2 hodiny do tréningu. Čo sme si nakúpili na obed? Sushi. Nejaké ovocie. Najlepšie jogurty na svete. Kaštanové. Sušené slivky, kilo. Minútový chilloutík sa nám končí, ideme na druhý tréning. Už? No, 2 hodiny. To bolo dneska rýchle, ne? Thank you.
Toto je úplne fantastický kanál. Divoký, rýchly. Myslím, že 90% pretekárov by povedali to isté, že jazdiť na tejto trati najväčšia paráda. Fakt, pecka. Jednoducho je to jak na šmiklavke. Točíme sa tu jak komety. Prosím vás, dajte sa do obrazu. OK. Toto už nie je tak tréning, ale skôr regenerácia. Ideme sa na 30 minút vybehať. Zobrala som aj tohto turistu so sebou. No, ďalší futbalista. Ne, parkourista. Tak, môj tréning sa na dnes skončí. Je po piatej. No a v tomto krásnom prostredí, tu pod Pyrenejami a kúsok od Atlantiku, ostávame ešte ďalšie 2 týždne. Určite nás tu ešte veľa toho čaká. Tak ak sa vám to páčilo, sledujte môj YouTube kanál a vidíme sa tam. Čaute.